Počas tohto víkendu sa na slovenský palubok predstavili naši starší minižiaci, ktorí majú možnosť urobiť ďalší krok v ceste na majstrovstvá Slovenska. Vycestujú tento raz do Bratislavy a stretnú sa tam opäť s týmami Šinter Bratislava a Galaxy Košice. Chalani, superi sú vám dôverne známi. Alex, ako si ty videl minulý víkend a aké šance dávaš tomu doterajšiemu? Šance tomu dám veľmi veľké, pretože sú to tí istí superi, ktorí poznáme. Hádam, že vyhráme a postupíme až na majstrovstvá a musíme si iba veriť a hlavne dobre brániť. Hugo, aký je tvoj názor na tento víkend? Môj názor je veľmi pozitívny, mám veľa očakávaní, že vyhráme a dúfam, že ich porazíme ako minulý víkend. Niko? Ja dúfam, že vyhráme obidva zápasy. Šinter, vtedy sme ho porazili podľa mňa, pretože predtým hrali dobrý zápas s Košicami a boli unavení. A Košice boli už vtedy celkom dobré a som strašne rád, že proti nimi vyhrali, lebo to bolo tesné. Pán tréner, záver s Košicami nervózny, nakoniec sa nám podarilo vyhrať 4 body vďaka kapitánovi družstva. Ako vy vidíte tento víkend a aký dopad bude mať tento víkend na postup? Postup máme už v Obrecku, čo sme naozaj radi a úprimne nečakali sme to veľmi. Keby sme vyhrali, tak sa nám tá pozícia v štvrťfinále prvého kola v tom záverečnom turnaji bude zlepšovať. To znamená, že ja si myslím, že keď predvedieme dobrý výkon, tak jedného supera môžeme určite z tých dvoch opäť poraziť a možno, že aj obi dvoch, takže nedávame tomu nejaký voľný priebeh, chalani sú pripravení, uvidíme, ako budeme na tom zdravotne, či budeme komplet konečne hrať a hlavne, ak si zahrajú poriadne basket, postup už máme v Obrecku, to znamená, že nech sa trošku aj zabávajú tým basketbalom a nejako to dramaticky neberieme, že musíme, nemusíme vyhrať a tak ďalej. Uvidíme.